Základné odbery, RTG hrudníka, sonobrucha, všetko OK. Tak vidíte, pani profesorka, Roman Varga je plne spôsobilý vyšetriť pacienta. Dajte mu skúšku za A a už ho prestaňte kontrolovať. Skúšku? Akú skúšku? Myslel som, že ma vyšetrujú skutoční lekári. Tak to chcete dosiahnuť, aby som ho vzala späť? Nemiestnými žartami? Samozrejme, že sme obaja skutoční lekári. Len som to chcela trochu odľahčiť a zabaviť vás a trochu aj pani primárku. Ja sa nad diagnózami pacientov zásadne nezabávam, Inés. Takže mám diagnózu. Áno, a teraz to zľahčujete, lebo sa mi bojíte povedať pravdu, že umriem. A všetci umrieme. No tak výborne, už aj vyžartujete. Ja nikdy nežartujem. Nikto z nás nie je nesmrteľný. A vy takisto. Ale podľa výsledkov, ktoré vám vyšli, tak vašej blízkej smrti naozaj nič nenasvedčuje. Takže tešte sa a dovidenia. Ale... Dovidenia, pán. Zavolajte si ďalšieho. Lucia. Počkaj, Zuzi, takže som prešiel? Ako som povedala, vyšetrovňa pod dohľadom a žiadne prudké pohyby. Nebojte sa, pani primárka, nebudeme mať sex. Pardon, ja som len žartovala. A mne to nepríde vtipné, Inés. Doktor Varga je rekonvalescent a pri sexe sa vyžadujú prudké pohyby, čo by mu mohlo naozaj ublížiť. Ja prisahám, že som naozaj len žartovala. Škoda. Ty ma balíš? Nie, len žartujem.